Vítajte, na dnešnej hodine máme 23. apríla rok 2024, je útorok, takže cvičíme bez pomôcok a začneme od stoja. Špičky necháme pekne vytiahnuté dopredu a keď sa pozrieme za seba, tak vidíme, že petu máme uloženú pod sedaciou kosťou. Zapojíme centrum, čiže pán má brucho, brucho mi robí oporu pre driekovú zónu. Vyrolujem ramena, zatiahnem lopatky k sebe a lopatky mi idú dozadu, ako keby som zasúvala lopatky do zadných vreciek na nohaviciach a opriem tie ramena o stenu. A tu sa vám vytvorí taká krásna usmievavá pusinka pod kľúčnými kostiami. Nádychnem sa a výdych, idú palce hore. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Pracujem so svojím chodidlom, čiže palcami, a zároveň sledujem, ako spájam pohyb s mechanizmom dýchania. Nádych a výdych. Nádych, ide hrudník do priestoru, výdych, vťahujem, zipsujem. Nádych, výdych, nádych a položím. Nadýchnem sa a vo výdychu zapájam vnútro a ťahám sa do stropu. Nádych, také jemnučké kolená a výdych. Ťahám. Nádych, výdych, v chodidle sa nekolíšem, výdych, nádych, výdych. A v pažiach mám stále pocit ťahu do podložky. A hop, a položím. Krásne dlhé páže, rotácia z ramena. Nádych a výdych. Sledujem si pocity vo svojom tele, či ma neboli, neťahá a hop. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, posledný, výborne, paže do zeme. Nadýchnem sa a výdych, paže k telu. Budeme pracovať so svojou šijou, pekne vytiahnutá hlava z ramien, nadýchnem sa a vo výdychu idem do strany. Nádych, výdych, nádych, výdych. A pozerám pred seba. Nádych, opäť ťah a výdych, ucho k ramenu. Nádych, vyťahujem hlavu z ramien, výdych, ucho k ramenu. Nádych, nadýchnem sa a dvakrát stranou. Výdych, výdych. Nádych, výdych, výdych. A stále opieram hlavu pomyselne o stenu, zasúvam lopatky, ramena idú pekne do priestoru. A výdych, výdych, ešte jeden. Výdych, výdych. Nadýchnem sa a výdych, ide brada ku kľúčnym kostiam. Nádych je opäť ten pocit, že rolujem cez také jemné zábradlie, tu cez tú jazylku. Nádych a výdych. Nádych a výdych. A ešte jeden nádych a výdych. A vyťahnem hlavu z ramien. Budeme rolovať po hrudný bod, čiže pôjdeme na 2 nádychy, výdychy. Nádych, výdych brada, nádych, výdych hrudník. Ja tu cítim, ako krásne tie rebra zatváram. Nádych, výdych, vyťahujem sa z hrudného bodu, nádych, výdych, zasúvam. Nádych, výdych brada, nádych, výdych hrudník. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, brada, nádych, hrudník, nádych, výdych, nádych, výdych. Rolujem 4-krát, čiže vidím hlavou úplne dole. Nádych, výdych, brada, nádych, výdych, hrudník, nádych, výdych, idem cez brucho, nádych, výdych, visím cez zábradlie. Lopatky ťahám k bedrám, paža je voľná a pozerám sa na pupok. Nadýchnem sa a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych a narastiem. Nádych, výdych brada. Nádych, výdych hrudník.
nádych, výdych, brucho, nádych, výdych, výsim a dotiahnem opäť lopatky. Paža voľná. Nádych, výdych, vťahujem, nádych, výdych, zipsujem, nádych, výdych, hrudný bod, nádych, výdych, vytiahnem. Výborne. Opäť máme dlhé páže a opäť ideme rotáciou z ramena. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Posledný. Výborne. Dlane podložka. Nadýchnem sa a výdych paže. Idú k telu. Super. Dám sa ku vám bokom. Nadýchnem sa. Výdych poloha drepu. Pozerám sa pred kolena. Dotiahnuté lopatky. Zapojené centrum. Nádych a výdych idem na pološpičku. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych, výdych, výborne, nadýchnem sa a výdych vyrolujem. Nádych a výdych vyrolujem. Vyťahnem pánvu do stropu ešte dvakrát. Nádych, výdych a posledný nádych, výdych a poloha drepu. Z tejto polohy drepu sa dáme do sedu na päty. Zarolujem pekne ramena, zapojím centrum, zasuniem bradu a opriem ramena o stenu. Hej, vidíte, že aký to má ešte priestor. Nadýchnem sa a rolujem výdych, nádych, výdych. Položím predlaktia na podnožku. Nádych a vo výdychu sa položím na